Takže nazdar, vítajte u ďalšieho videa. V tomto videu vám nič nebudem ukazovať, ale bude viac informácií. Takže v prvom rade, dneska bol koniec školského roku, dostávali sme vysvedčenie. Skončilo to celkom dobre, len dostal som 1 štvorku, no čo už. No, blížia sa prázdniny dvojmesačné, takže bude menej videí, lebo budem chcieť užívať a tak. Bude možno, že niekedy vyjdú aj 3 videá, niekedy vyjde jedno, niekedy aj týždeň žiadne. Potom cez prázdniny idem na 2 tábory, jeden karatistický a jeden airsoftový. Z toho airsoftový vám na 100% budem robiť videá a tak. Ten bude trvať 9 dní, volá sa, že Delta Force. Ak chcete, prihláste sa do popisku, ak nezabudnem, vám dám link. Ešte máte asi týždeň na prihlásenie, idem do druhého turnusu a na druhý, a to je ten karatistický, a z toho ešte nebudem asi natáčať videa, to pochybujem, že budete chcieť, ale môžem, napíšte do komentárov a budem tam aj odborovať MRčko, ako vidíte, lebo už som si objednal 2 kusy. Tak tuto sú faktúry a tak, malo by to teraz niekedy tento týždeň dojsť, dúfam. Viete, lebo na tábor niekedy uvaria hnusné jedlo, tak si uverím a potom vám rovnou ukážem. Dobre, druhá vec, už mi dochádzajú aj nápady, čo také natáčať, tak budem robiť aj survival, ale už píšte dolu do komentárov, lebo už ma moc toho nenapadá, ešte mám nejaké inšpirácie z internetu, ale moc ma toho nenapadá. Tady sme mali prázdniny, tábory MRE, no to by bolo asi všetko z tohto videa. Ešte teraz, kým nezačnú takto ten týždeň prázdniny, tak ešte budú vychádzať každý deň videa, ale potom, keď budem v tom karatistickom tábore, tak tam možno nevyjde žiadne ten týždeň, možno až na budúcu nedeľu. Od tejto nedele možno až na budúcu nedeľu vyjde, neviem. No a však proste, aby ste len vedeli, že sa vám vopred omlúvam. Takže prosím, nehejtujte ma, napíšte do komentárov, čo by som mohol ďalej točiť a nazdar.